Nazdar, vítajte u nového videa a ukážeme vám nejakú vec. Takže ako ste všimli, od tohto dňa už dal som tam pred 6 hodinami úvodnú znielku, ktorú ste mohli vidieť už pred týmto videom. Takže to znamená, že už toto je prvýkrát, čo točíme druhú sériu a tak chcem som to taká privítať. Som to aj s Bimbasom, ale Bimbas sa nechceme na Teamspeaku. Ste tu dole, Bimbas. No. Ale Bimbas sa mu teraz nechce nič robiť, že sa mu teda nechce. Takže od tohto dňa začala tá séria. Všimol som si, že celkom frčí ten redstone, tak natočím aj druhý diel. Bude to asi Piston Most, tak stačí len počkať, možno dneska až je streda, dokonca do nedele natočíme nový redstone, možno ešte dneska, keď sa nebude chceť a upraviť ten redstone, aby bol čo najrýchlejšie. Sa mi asi nepodarí, lebo predtým, keď som toto video točil, tak mi vyšlo na okolo 20 minút. Potreboval by som od YouTube, aby mi dovolil nad 15 minút, aby som ho strašne poďakoval YouTube. Takže môj počet odozvaných videí je už 18, sa to celkom blíži 20, nie? Aj celkom dosť. Dneska som zistil, že mám už 1074 zhľadnutí, ale len 12 odberateľov, to sa mi nepáči. Takže potvrďte prosím odber, sledujte môj kanál a píšte komenty, bez komentov to proste nejde. Tak, teda, vítajte do dalšieho dielu. Bimbas aspoň pozdraví, že? On to nepozdravil. Tak teda uvidíme sa v ďalšom dieli. Už dieli, v ktorom budeme... Asi ďalší diel bude niečo o Minecrafte, určite. No neviem, že to urobíme. Ale chcete nedohrať v našom dieli? Poďte si Minecraft súťaž 1. Takže, ja som dieli, to vymedal, tak to čuste. Nazdar.